Kým hľadal Hospodina, doprial mu Boh úspech. 2. Kroník, 26. kapitola, 5. verš. Neboj sa zlyhania. 1. Pozrime sa na niektoré biblické stratégie, ako môžeme prekonať strach zo zlyhania. Po prvé, uisti sa, či je tvoja vízia v súlade s tvojimi hodnotami. Zostup i pád kráľa Uziu opisuje písmo týmto spôsobom. Uzia sa stal ako 16-ročný kráľom a 52 rokov vládol v Jeruzaleme. Robil to, čo Hospodin uznáva za správne. Za čias Zechariu, ktorý rozumel Božím videniam, hľadal Boha. Kým hľadal Hospodina, doprial mu Boh úspech. No keď sa stal mocným, natoľko spišnel, že ho to zahubilo. Spreneveril sa Hospodinovi, svojmu Bohu. 2. Kroník, 26. kapitola, 3. až 5. verš a 16. Ponaučenie je jasné. Úspech môže byť opojný a opojení ľudia nie sú schopní jasne uvažovať, preto sa nakoniec dostanú do mnohých problémov. Uisti sa preto, či je tvoja vízia ešte stále v súlade s tvojimi kľúčovými hodnotami. Nestrácaj rovnováhu. Definuj úspech na základe Božieho slova. Neriaď sa sebeckými spôsobmi tohto sveta. Ak sa ti dostáva verejného uznania a chváli za tvoje výsledky, tvoj rodinný život je však v troskách, nemysli si, že si úspešný. A obetovať svoju bezúhonnosť kvôli zisku či kariére je ten najhorší obchod, aký kedy môžeš urobiť. Po druhé, pouč sa zo svojich neúspechov a chýb. Neúspech nie je konečný a vôbec nedefinuje, kým si. Je iba dôsledkom tvojich činov, nie meradlom tvojej hodnoty. Thomas Edison raz povedal: ja som nezlyhal, len som objavil 10 000 spôsobov, ktoré nebudú fungovať. Buď pokorný a považuj svoje chyby za školné, za poplatok, ktorý si zaplatil za svoje vzdelanie. Pouč sa z nich a pokračuj v ceste vpred.